Kylian Mbappé neocestoval z na predsezónne turné a považujeme ho za hráča, ktorý je na predaj. Zamieri do Saudskej Arábie, do krajiny, v ktorej mu ponúkajú 400 miliónov ročne. Áno, aj toto je možnosť. Takže, v dnešnom videu sa pozrieme na situáciu v súvislosti s Kylianom Mbappém, keďže ako ste viete, Kylian Mbappé bol včera vyradený z mužstva, aktuálne strénuje s hráčmi, ktorí sú na odstrel, no a PE, že ho tlačí na to, aby odišiel. Chcú ho predať. Takže, v dnešnom videu sa na to pozrieme, e, povieme si nejaké možnosti, ktoré má, ale očakávajte detálnejšie video zajtra, v ktorom si viac rozoberieme jednotlivé kluby. Kde by mohol hrať, ako by mohol hrať, ako by mohli vyzerať tie mužstva, urobíme si nejaké zostavy a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže, začíname. No a začíname práve tým, že Kylian Mbappé teda nepocestuje na predsezónne turné do Japonska z PSG. To rozhodnutie bolo urobené po tom, čo Kylian Mbappé neurobil nejaké zásadné rozhodnutie vo svojej kariére, respektíve nezmenil ho, keďže ako iste viete, pred, nejakými, pred nejakým týždňom, možno desetimi dňami, Kelajfi uh, urobil tlačovku a povedal, že Mbappé má týždeň alebo dva na to, aby sa nejako rozhodol, že ak chce ostať, musí podpísať nový kontrakt. Údajne PSG ponúkal Mbappému aj 10-ročný, tzv. celoživotný kontrakt, ktorý by ho udržal v tíme do roku 2034. Alebo tam a zrejme boli nejaké iné varianty, ale Mbappé musel podpísať, aby PSG zotrval. Taká je predstava. No a vidíme, za to na to, že ho vylúčili z kádra, tak zmluva asi už na stole nie je. Respektíve, ak je, tak príjme ju Kylian Mbappé, keď ho teraz napríklad vyhodili z mústva. Asi ťažko. Všetko nasvedčuje tomu, že tie mosty sú navždy spálené. Mosty sú navždy spálené. A bape a Péže už asi nikdy nevujdíme. Jednoducho, osobne očakávam scenár, môžeme ho povedať teraz, asi taký, že Bape si už za PSG nezahrá Ale zároveň odíde v tejto sezóne e, Môžeme teda ísť nejako ďalej Máme tu ďalšiu správu, ktorá hovorí o tom Že v PSG sú presvedčení Že Mbappe už je dohodnutý Z Real Madrid, že v roku 2024 Tam príde Ako voľný hráč Zároveň očakávajú nejakú odpoveď Podpíš kontrakt, alebo odíď Proste je na predaj Proste na predaj Mňa by je neprekvapilo, keby Mbappé bol ústne dohodnutý z Realu Madrid. Koho by to prekvapilo? Ako koketovali spolu 3 roky, možno aj niečo viac tam medzi nimi bolo. A nejaká jednorázovka. Ale Mbappé a Real Madrid dáva zmysel. Vždycky nám to dávalo zmysel. Nikto z nás neočakáva, že by favoritom Mbappého mohol byť niekto iný. Aj keď samozrejme ozývajú sa tu teraz nejaké iné mužstva okrem Realu Madrid, hrajúce v topek ligách. Veľmi zaujímavé je to. Ale ja chápem pozíciu PSG, že sa ho snažia zbaviť. Ako ten hráč má stále obrovskú hodnotu, aj keď má ročný kontrakt, tak prečo by, prečo by mal odísť zdarma? Prečo by mal odísť zdarma? Zároveň, nezabúdajme na to, že Mbappé robil rozhovory, v ktorých povedal, že PSG nikdy neopustí zdarma. Ak sa pozrieme, myslím, že to sú nejaké dve leta dozadu, tak tam bola tá kauza, že Uh, Real Madrid ponúkal 200 miliónov, Bape chcel odísť, PSG to neprialo, blá, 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 Nasledovalo potom také ťahanie za noc, no, že pôjde zdarma do Realu, nepôjde zdarma do Realu a tak ďalej. Nakoniec Bape podpísal kontrakt a povedal, že z PSG zdarma neodíde. Teraz robí všetko preto, aby zdarma odišiel. Samozrejme, názory sa menia, výroky sa menia, hlava sa mení, všetko sa mení, takže ja mu to teraz nebudem vyhadzovať akože na oči, že to pred dvomi rokmi povedal alebo kedy, ale je to minimálne zaujímavé, že ako bol vtedy zásadový a ako je zásadový teraz. Čo sa týka nejakých ďalších správ, ktoré tu máme potvrdené, tak PSG chce predať Bapeho čím skôr, pretože treba si uvedomiť, že aj Paríž potrebuje Mbappého nahradiť a to ešte stále nenahradili Lionela Messiho a nie. Asensio, Lee Kangin nie sú náhrady za najlepšieho futbalistu celej futbalovej histórie. Nehovoriac o tom, že teraz sa musí nahradiť Kylian Mbappé. A toto sú veci, ktoré jednoducho, aj keď na to PSG možno bolo pripravené, ale nejako skompletizovať tie prestupy. Chceš, aby ten hráč mal nejakú prípravu. Chceš, aby sa zžil s mústvom. To sa musí udiať čím skôr. Hej, a zvlášť, ak pôjde o hráča, ktorý zrejme bude veľkého rangu, je to veľké meno, tak to chceš čím skôr urobiť, čím skôr sa chce zbaviť toho Kylian Mbappého, aby ten tvoj nový hráč, tá nová hviezda, nová superhviezda, možno aj uh, mala tie podmienky na aklimatizáciu, čo najlepšie. Ďalší dôležitý bod je ten, že PSG nevetovalo žiadnych záujemcov. Každý sa môže uchádzať o Mbappého. Inými slovami, PSG nemá problém v tomto prípade jednať ani z Realu Madrid. Vieme veľmi dobre, že PSG a Real Madrid majú veľmi komplikované vzťahy, či už ide o také dávnejšie prestupy alebo či ide práve o kauzu Mbappé. V tomto prípade PSG chce a potrebuje peniaze za Mbappého takže nemajú problém aj jednať z Realu Madrid. Dajte nám toľko, toľko miliónov, my vám Bapeho podpíšeme, my sa ho proste chceme zbaviť. Ako som už povedal, PSG je predsvedčené, že Bape je dohodnutý z Realu Madrid na to, že podpíše kontrakt v roku 2024. No a PSG plánuje budúcnosť bez Kylian Bapeho. To už hovorili vlastne aj vtedy, keď celá tá kauza nejako vypukla, že majú nejaký plán, nejaký akčný plán B, ako sa vysporadať s tým, keď Mbappé odíde. Sám som na to zvedavý, čo to zahrňa, kto je súčasťou toho plánu, ale bude to pre PSG veľmi zaujímavá sezóna. Veľmi zaujímavá sezóna. Čo je dôležité, Mbappé teda neocestoval na turné, stále trénuje s hráčmi PSG, s ktorými sa nepočíta. Konkrétne ide o Vinalduma, s ktorým PSG neráta, Leandra Leandra Paredesa, Draxlera, Diala a Colina Dagbu. S týmito hráčmi, s týmito odpadlíky, odpadlíkmi, s týmto Deadwoodom PSG Mbappe aktuálne trénuje. No a uvidíme. Zároveň treba povedať, že nevie sa, ako to celé dopadne. Už sa hovorilo o tom, že bude aj vyjagený zo súpisky, že nebude napísaný na súpisku Ligy majstrov a tak ďalej. To sú všetko veci, ktoré sa dozvieme až v auguste. Áno, aby sme si to nejako zosumarizovali, Bape chce ostať, PSG chce predať a bápe nejak na turné. Ako bude ďalej to pokračovať, či dostali iba nejaké ultimátum, alebo to už je skutočne, že spálené mosty, alebo je to... Ja ani neviem čo, alebo... Ja si neviem predstaviť scenár, že Mbappé bude stále trvať na tom, že on odíde zdarma, keď mu skončí zmluva. Tým pádom ho PSG nepredá, lebo oni ho nemôžu prinútiť odísť. A mňa by strašne zaujímal ten scenár, že čo oni ho nenapíšu na súpisku a Mbappe bude niekde v Bčku? Lebo takto vyzerá, že k tomu to sleduje. A to je variant, ktorý by neprospel nikomu. Čiže podľa mňa to pe že bude tlačiť na tento extrém iba z toho dôvodu, aby Mbappe uznal, OK, odidem teraz, a aby na ňom oni zarobili. Pretože nechcú, aby im Mbappé potom na rok odišiel zdarma. Čiže podľa mňa do tohto extrému sa to aktuálne bude tlačiť a Mbappé odíde. Ja som presvedčený. Niekde. Niekde odíde, lebo on sám vie, že komu to prospeje, keď rok nebude hrať. No je mu určite nie. Hej. Takže že to bude tlačiť na, na túto hranu a myslím si, že aj Mbappé urobiť nejaký krok späť a príde ponuka a on ona to kýmne. Môj názor, môj na to, môj názor. Samozrejme, otázka, že od koho príde tá ponuka, to je dosť dôležité, ale tak to musím nahnúť. V médiách sa samozrejme hovorí o Reále Madrid. To je jasné, to je... Každý očakáva, že Real Madrid nakoniec sa pošle tie peniaze, keďže už sú s ním podľa PSG a niektorých ďalších renovovaných novinárov dohodnutí. Takže... Toto je variant, s ktorým samozrejme každý ráta, každý o ňom vie. Kylian Mbappé v Reále Madrid. Ale objavili sa aj správy o tom, že do boja by mohol vstúpiť Arsenal. To som ostal tak akože pú, dekel mi z toho odbilo. Niektoré správy hovoria o tom, že sa snažia využiť, že Kylian Mbappé akože pozitívne rozprával na ich adresu. Druhé správy hovoria o tom, že sa predá Martinelli a zafinancuje sa Mbappé. Ale Aktuálne je to celkom, by som povedal, že hit, že Mbappé v Arsenale. Úprimne si to absolútne neviem predstaviť, že by Arsenal, ktorý ešte pred dvomi rokmi tam naháňal nejakých hráčov, alebo proste pred dvomi rokmi, tro, alebo tromi, bol Arsenal úplne tým, ktorý... Pff, nechcem povedať, že bol rozpadnutý, ale... No, chápete? Ko, povedali by ste pred tromi rokmi, že Arsenal bude v hre o bapého? Nie. Teraz sa to reálne rieši. V hre samozrejme aj Chelsea, tá sa, tá sa tiež spomína, vieme Todd Bailey, obrovské meno, Kylian Mbappé, to asi, asi, asi bude tiež, by som povedal, celkom in. No a samozrejme nemôžeme z tohto boja vynechať ani Saudskú Arábiu, pretože Saudská Arábia taktiež chce Mbappého, chcú ho kúpiť a idú teraz také dve správy. Jedna správa hovorí o tom, že dávajú rovnaký kontrakt Bapemu, ako dávali Messimu. Takže to je ten kontrakt na nejaké 2 roky, ak sa nemýlim, s opciou 400 miliónov, takmer miliarda za rok. Je to Al-Hilal, ktorý ponúka ten kontrakt. Druhé správy hovoria o tom, že okrem toho, že Al-Hilal zapakuje teraz takých 200 miliónov za Mbappého, dajú mu tých 400, tak budú ochotní ho po roku pustiť do Realu Madrid. Hej, takže vlastne podpíše iba jednoročný kontrakt, 400 miliónov, 200 zaplatia PSG, tí budú spokojní, že ho predajú, Bape bude hrať, aj keď vieme, že iba v Saudskej Arábii, ale bude hrať, no a o rok podpíše kontrakt s Realom Madrid. Aj toto je scenár, ktorý sa aktuálne rieši a poviem vám, príde mi ako úplne uletený, ale... Mňa už v dnešnom futbale neprekvapí absolútne nič, a zvlášť asi v prípade Kyliana Mbappého. Čiže zajtra si rozoberieme detálnejšie, ako, kde, prečo áno, prečo nie, či by to dávalo zmysel, nedávalo zmysel, ale aktuálne sa hovorí hlavne o týchto variantách. Arsenal, Chelsea, Real Madrid a Al Hilal, alebo ak chcete, Saudská Arábia. Hej. Takže tieto štyri možnosti, samozrejme piatou možnosťou je aj zotrvanie v PSG, ale zrejme nenastupovanie do zápasov. Aj toto je variant. Samozrejme, ak BAPE nepredlží kontrakt po nejakom ďalšom rozhovore s Macronom. Človek nikdy nevie. No a čo bude s PSG ďalej, aj o tom budem robiť ďalšie video, čiže... Čaká nás taká séria troch videí s Kylianom Bapem. Toto je nejaká reakcia, zosumarizovanie toho, čo sa deje. Kylian Bape bol vylúčený zo súpisky a neocestoval na turné a je oficiálne na predaj. Napíšte mi do komentára, čo si o tejto kauze myslíte, čo si myslíte o správaní PSG bapého, ako táto kauza dopadne. Ja sa na to extrémne teším a som na to extrémne zvedavý. Kylian Mbappé na odchode z PSG. Epizóda číslo 3. Čaute.